Dneska pozrieme na to, čo je ťažba kryptomien a ako ovplyvňuje jednotlivé meny, ktoré sa dajú ťažiť. Napríklad najznámejšia Bitcoin. Ak by nefungovali a neboli pustené v sieti bitcoinovej nejaké minere, to sú teda zariadenia, ktoré sú určené primárne len na ťažbu kryptomien, Bitcoin by nefungoval. Tieto dané minere zabezpečujú stabilitu tej siete, celú funkcionalitu, aby tá bitcoinová sieť mohla fungovať a všetko okolo toho, ako ten Bitcoin funguje, zabezpečujú tie minere. Za to, že vy si kúpite nejaký miner, prispiete do tej siete nejakým ťažobným výkonom, ktorý to dané zariadenie má, dostávate odmeny jednak vo forme novovyťažených bitcoinov a takisto vo forme transakčných poplatkov. Keďže tých poplatkov a daných transakcií na tej danej bitcoinovej sieti sa spraví XY, tak celý ten objem tých bitcoinov aj vyťažených aj transakčných poplatkov sa rozdeľuje medzi jednotlivých ťažiarov spravodlivo podľa toho, aký výkonom ste vy prispeli tej danej sieti. Prečo je to takto? Keď si zoberieme príklad banky, tak tam je nejaká centrálna autorita, teda niekto spravuje, je to centralizované. A vo forme krypta je to niečo úplne iné. Je to XY ťažiarov, naozaj 100 000 jednotlivých ťažiarov, ktorí toto spravujú. A teda je to trošku iný princíp ako v prípade bankovníctva.